Čo robíš? Rozpočet. Vrátil sa Tomáš a hlavne sú tu tvoji rodičia. No, nevyzerá to tak, ale... Ale vyzerá. Je to pre teba ťažké? Tak vieš, že mojich rodičov milujem, ale po malých dávkach. Takto, ako je to teraz. Je to až príliš veľká dávka, čo? Ja som strašne unavená. Vieš, čo teraz robí moja mama? Nespí. Nie. Preorganizováva riady v skrinkách, aby dávali zmysel. No to nie je zlé. A keď som si po večeri robila čaj, tak otec využil príležitosť, aby ma upozornil na zlý stav našich rastlín. Dokonca som si musela zapísať názov nejakého zázračného prípravku, po ktorom bude náš trávnik ten najkrajší v ulici. Sen nás všetkých. A najviac ma štve, že keď chalanom poviem nie, tak mama sa vždy postaví na ich stranu. On pozerá na mňa s tými veľkými očami. Ale Luizička. No, mne sa už tiež ušlo. Marianko. Ona im potom nekupuje tenisky za 100 eur. Ona ich nerozváža hore dole po meste. Vieš, čo môžeme spraviť? Mohli by sme si dopriať chvíľu pokoja. Ako to myslíš? Čo tak romantický víkend? To je úžasné. Takže súhlasíš? No jasné. Jej. Ja už nás vidím. V Županoch. V hotelovej kúpeľni. Ktorá je iba pre nás. Ale nie. Nie my dvaja. Tvoji rodičia. No niekam ich pošleme. Dôchodcovia mávajú v kúpeľoch zľavy. Luisa, my musíme fakt šetriť.